by nepoznal Ferda Mravca a Chrobáka Truhlíka? Tieto známe postavičky, vytvorené českým spisovateľom, ilustrátorom Ondřejom Sekorom, sa prvýkrát už objavili pred 90 rokmi v Lidových novinách. Sekorové príbehy spájajú zábavnosť a poučnosť a mravné ponaučenie. Dnes vám prečítam príbeh z knižky Knižka o Ferdovi Mravcovi. Skôr ako si deň s nocou a noc s novým ránom ruky podali, stál na medzi pri tej kôpke kamenia pekný domček. A na dverách bol nápis Ferdo Mravec, všeumelec. Pri dverách bola lavička a na tej lavičke sedel Ferdo. Zrazu počuje, že nad ním voláčo zabzučalo. Teraz si to sadlo na neveliký kameň, stiahlo krydielka pod krovky a chvíľu si upravovalo šaty. Bola to slečna Lienka. Robila sa akoby nič, akoby mravca ani nevidela a čakala, že sa k nej priblíži. O, to vy ste ten pán, ozvala sa zrazu, ktorý sa tady to viezol včera na kočiari. A vytiahla zrkadielko a upravovala si vlasy na čele. Áno, to som bol ja, však to bol pekný kočiar. Spýtal sa jej Ferdo. Lienka sa mu veľmi páčila. A aký? A ja by som chcela taký kočiar. Zatúžila Lienka. Ale nie so slimákom, ako ste mali vy. Doložila dôrazne. Toho slimáka som si predsa zapriahol len tak, vysvetloval rýchlo Ferdo. Len tak zo žartu. Keby ste sa chceli sama voziť, museli by ste mať koníka. Hoci nejakého zeleného. Tie hnedé, viete, sú veľmi divé. A keby ste chceli, ja by som vám niekedy takého koníka chytil a skrotil. Ponúkal sa nadšene Ferdo. Ja sa opýtam mamičky, povedala Lienka, len tak, ako by nič kývla hlavou, rozprestrela krovky a odletela preč. Ferdo sa za ňou dlho díval, kým sa mu nestratila v diaľke. Veľmi sa mu páčila tá Lienka. Na druhý deň lietala nad Ferdovou chalúpkou opäť Lienka. Obletela ju niekoľkokrát a chvíľami sa zdalo, že zosadne na zem, ale nezosadla. Nepovedala ani A, ani B a zase odletela. Iste sa už pýtala mamičky, myslel si Ferdo. A teraz sa asi prišla pozrieť, či som jej chytil nejakého koníka. Musím sa dať do práce. Resko vyskočil, že si urobí laso a chytí pre Lienku nejakého pekného koníka. Vzal si dlhý povraz z pavučiny a na konci urobil veľkú slučku, ale zarazil sa. Ako sa tým vlastne hádže? Musím to najprv skúsiť. Rozkrútil laso. Povraz robil vo vzduchu kľúčky, slučky, osmičky, ba aj praclíky. Motal sa z boka na bok a nakoniec, keď ním Ferdo hodil dopredu, zaplietol sa do harmančeka tak, že ho nemohol z neho vymotať. A tu sa zjavil Chrobák Truhlík. Vy neviete, kto bol Chrobák Truhlík? Nuž, taký čudný chrobák. Kde býval, to by som ani ja nevedel povedať, ale každý ho poznal, pretože ten Chrobák Truhlík o všetkom niečo vedel a o všetkom tiež hneď vedel rozprávať. A viete prečo? S Chrobákom Truhlíkom to bolo takto. Jeho mamička zniesla vajíčka do stromu. A čo sa nestalo? Na druhý deň prišli drevorubači a strom zoťali. Na píle ho rozrezali na dosky a odviezli k stolárovi. Stolári dosky ohoblovali, pribili ich k sebe a práve z toho dreva, v ktorom bolo chrobáčikovo vajíčko, urobili zábradlie na balkón nového kina. A čo sa stalo potom? Z vajíčka sa vyliehol červík. Hovorí sa tomu larva.
a tá larva hryzie a hryzie, živí sa drevom, v ktorom sa vyliala, až jej vylezie hlava z dreva von. A čo vidí? Veľkú tmavú miestnosť, na konci je osvetlené plátno a po plátne práve čapce smiešný človečik. Dole v sále sa všetci smejú, až sa za brucha chytajú. Čo to hrali? No preca Čaplina. Červíkovi sa to ohromne páčilo. Preto sa vždy, keď sa začal program, prehrízol a díval sa na každý film toľko raz za sebou, koľko raz ho hrali. Nečudujte sa teda, že potom všetko vedel naspameť. Keď nadišiel čas veľkého spánku, zakrútil sa do perinky a spal tak dlho, až perinka praskla. Z perinky potom už nevyliezol červík, ale chrobák truhlík. Roztiahol krídielka a frrrr, vyletel do pola. A tam nerobil nič inšie, iba každému rozprával, čo videl v kine. Bol to práve tento chrobák truhlík, ktorý prišiel k Ferdovi, keď Ferdo vyťahoval z harmančeka pozapletený povraz. Čo to robíte? Opýtal sa Ferda. Púšťate Šarkana, či čo? Ale kdeže Šarkana? Odvetí Ferdo. Učím sa hádzať laso. A iba trošku sa pritom začervenal. No, to ste mali vidieť, chrobáka truhlíka. Laso, laso, človeče, vy neviete hádzať laso a chceli by ste sa to naučiť? To ja som videl v kine kovbojov, ako chytali divé kone. Pozrite sa, to sa musí robiť takto. Chrobák truhlík sa zdvihol na prsty ako baletka. Najprv sa laso rozkrúti, hovorí a pritom máva okolo seba rukami, ako by odháňal muchy. A potom sa to šikovne hodí. Švihol rukou, ako by naozaj niečo hodil. Ale v tom sa mu zamotali nohy i ruky a natiahol sa do trávy, aký široký, taký dlhý. Pardon, pardon, ospravedlňoval sa. Ukážem vám to správne, až s povrazom v ruke. Vymotali teda povraz z harmančeka, truhlík na ňom urobil slučku a rozkrútil ho. Pozor, teraz ho hodím. Laso zasvišťalo, prúdko vyrazilo, ale namiesto dopredu letelo dozadu, zachytilo sa o tehlový komín na Ferdovej chalupe a keď truhlík laso potiahol, komín zletel zo strechy. Polámal rebríček na povale a dolu rozbil ešte hrnček s jahodami. Pardon, pardon, kričal truhlík. Musím to skúsiť ešte raz. Teraz už viem, ako to treba rozkrútiť. Pokojne vytriasol z lasa zvyšky komína, tak obratne, že pritom rozbil ešte fľašku s naloženými motýlmi vajíčkami a rozkrútil povraz ešte raz. Pozrite sa, teraz chytím sedmokrásku. Laso krúžilo, svišťalo, hvízdalo a potom chrobák ako správny kovboj zavolal. Híp! A vyhodil ho vysoko do vzduchu. Ale čo sa nestalo? Práve vtedy tade letelo šidlo. Vrazilo hlavou do slučky, tá sa mu zadrhla okolo krku a ako sa laso naplo, zhodilo truhlíka na zem. A teraz ho to šidlo ťahalo za sebou cez všetky trávy a kamene. Chrobák truhlík kričal na ratu. Pardon, pardon! Ale šidlo nepočulo a ťahalo ho preč. Nuž tak takto sa teda lhádže lasom, povedal si Ferdo. Hneď to urobil, spravil si nové laso a do večera si chytil mladého koníka.